Dobrý deň, večer alebo ráno. Vítam vás pri novej investičnej sérii, v ktorej sa nebudeme pozerať iba na to, čo kupovať, ale hlavne ako o investíciách premýšľať. Prečo? To sa dozviete v nasledujúcich dieloch. Ak ešte nemáte skúsenosti s investovaním, táto séria vám dá pevný základ. A ak už máte, cieľom je rozšíriť váš pohľad a dať investovaniu širší kontext. Nebudeme sa zameriavať na rýchle riešenia ani na konkrétne produkty, ale na princípy a spôsoby uvažovania, ktoré stoja za dobrými investičnými rozhodnutiami. Budeme sa rozprávať aj o menej diskutovaných témach, ako je napríklad investičný trojuholník, pasívne podielové fondy, váženie indexov, alebo o tom, že indexy, ktoré sú v ETF-kách, nie sú úplne pasívne. Alebo viete o tom, že niektoré informácie o ETF-kách alebo diverzifikácii nezachytávajú ich skutočnú podstatu? Alebo že napríklad čas zohráva v investíciách o dosť dôležitejšiu úlohu, než si väčšina ľudí myslí? Volám sa Peter a v tejto investičnej sérii, v ktorej plánujem vydať približne 50 videí, vás naučím, ako robiť také investičné rozhodnutia, ktoré vám budú dávať zmysel rok, 10 či 30. Vítajte. Veľa ľudí si myslí, že investovanie znamená kúpiť si akcie, fondy alebo ETF-ka. Ja si myslím, že toto nie je úplne správne, pretože investovanie nezačína produktom, ale rozhodnutím. A ak toto nepochopíme, je v zásade úplne jedno, do čoho investujeme. Investícia nie je produkt, je to presun hodnoty v čase. Znamená to, že sa dnes niečoho vzdáte, aby ste mali v budúcnosti viac. Alebo aspoň si zachovali hodnotu. A to niečo nemusia byť iba peniaze. Keď študuješ namiesto toho, aby si hneď zarábal, investuješ. Keď sa staráš o svoje zdravie namiesto možno nejakého krátkodobého pohodlia, investuješ. Keď si buduješ reputáciu, vzťahy, zručnosti, investuješ. Ak si myslíte, že investovanie je iba kúpa produktu, tak potom hľadáte len ten správny produkt. Ale ak pochopíme, že investovanie je presun hodnoty v čase, začneme sa pýtať úplne iné otázky. Ako dlho? Čo obetujem dnes? Aké riziko viem zniesť? A čo vlastne od toho očakávam? A poďme na financie. Akcie, ETF-ka, fondy, komodity. Ktoré je lepšie? Ktoré má vyšší výnos? Ktoré je bezpečnejšie? Stretli ste sa už so situáciou, kedy vám niekto ponúkol nejaký produkt a povedal vám, že si mladý, pre teba je vhodnejšia rizikovejšia investícia. Alebo naopak, si starší, pre teba je vhodnejšia konzervatívnejšia investícia. A reálne, vysvetlil niekto, čo je toto riziko? Čo tým vôbec myslel? Kolísanie hodnoty, časový horizont, pravdepodobnosť straty? Alebo je to len nálepka na produkte? A hovorili vám, že sa s tým rizikom dá pracovať? Že sa dá znížiť, rozložiť alebo aj vedome prijať? Pretože každá jedna investícia nesie so sebou určitú mieru rizika. Preto nie je dôležité, či riziko existuje, lebo ono existuje, ale ako s ním narábame. A teraz sa dostávame k dôležitej otázke. Prečo mnohým ľuďom nefungujú investície tak, ako sa mi očakávajú? Nie preto, že by neexistovali produkty. Nie preto, že by neexistovali konkrétne riešenia pre konkrétny typ človeka. Ale preto, že na začiatku nespravili vedomé investičné rozhodnutie. Rozhodnutie totiž nielen o tom, čo kúpiť, ale pochopiť, aké riziko s tým súvisí, aký výnos môžeme realisticky očakávať a akú cenu za to zaplatíme napríklad v podobe likvidity. Tieto veci spolu súvisia, totiž vyšší výnos niečo stojí, likvidita nie je samozrejmosť a riziko je súčasť trhu. Ak niekto preskočí vysvetlenie týchto súvislostí a rovno prejde k produktu, už to nie je investičné rozhodnutie, ale je iba výber obalu. Podstatné je pochopiť jednu vec. Odpovede na tieto otázky sa neskrývajú v produktoch, ale vo vás. A preto sa vraciame na úplný začiatok. Investovanie je rozhodnutie, ako narábať s hodnotou v čase. A až keď tomuto rozhodnutiu porozumieme, má zmysel rozmýšľať nad tým, aký nástroj naň použijeme. A práve preto sme nezačali úplne od začiatku. Nie produktom, nie fondom, nie ETF-kom, ale rozhodnutím. Rozhodnutím o tom, ako narábať s hodnotou v čase a čo sme neschopní obetovať, aby sme sa mali v budúcnosti lepšie. V ďalšom videu sa pozrieme na investičný trojuholník, teda na vzťah medzi výnosom, rizikom a likviditou. A vysvetlíme si, prečo nie je možné maximalizovať všetky tri veci naraz. Pretože bez pochopenia týchto súvislostí je investovanie len náhodné rozhodovanie. A ak chcete investovaniu naozaj rozumieť, teším sa na vás v ďalšom videu.